Poznáte to. Sedíte si v aute, prechádzate cez les, kocháte sa krajinkou. A tu zrazu absolvujete nečakané stretnutie. Prvé, čo vám napadne, je uistiť sa, či je váš nový kamarát v poriadku. A že by ste si dali guláš. Žartujem. Takže jeleń je evidentne v poriadku. Ale čo to auto? Okamžite vám napadne poistka. Ale zabiť s tým celý deň, vy ste sa predsa nezrazili s koňom, ale s jeleňom. Pritom je to také jednoduché. Všetko urobíte online a zvládnete to za pár minút. Stačí ísť na stránku Allianz Slovenskej poisťovne a kliknúť na nahlásenie poistnej udalosti. Vyberiete si typ škody, vyplníte údaje o vás a o vozidle, ukážete, kde by sa vám zišiel lifting na aute. S týmto vám už asi nepomôžeme. Pripojíte nejakú tú dokumentáciu a následne si už len vyberiete, kde sa o vášho tátoša postarajú. A o pár dní bude zase ako nový. Zvládol by to aj ten jeleň. Toto ilustračné video slúži iba ako príklad nahlásenia škodovej udalosti. Komplexnú informáciu, čo robiť v prípade nehody, nájdete na našej webovej stránke, v mobilnej aplikácii a v tlačových materiáloch, ktoré ste obdržali pri uzatvorení poistenia.